Samozrejme, že by som sa zúčastňoval, pretože toto je portfóliu hlavy štátu. U nás to bolo možno z pragmatických dôvodov alebo účelovo politických prenesené na premiéra. A jasne by som tam zastával pozície, ktoré sú typicky slovenské. Napríklad hneď by som naniesol otázku pri prvej príležitosti zrušenia protiruských sankcií, pretože tieto poškodzujú slovenské záujmy. Ja si myslím, že u nás na Slovensku je to zariadené veľmi dobre, je tam dlhodobá dohoda, prezident ako vrchný veliteľ ozbrojených síl sa zúčastňuje samitou NATO, predseda vlády sa zúčastňuje samitou Európskej únie, ale to neznamená, že prezident nemá byť aktívny v európskej politike. Myslím si, že môže oveľa viac pomôcť tým, ak bude budovať veľmi silné osobné väzby s najvyššími predstaviteľmi štátov v krajinách Európskej únie, že bude mať silné väzby s ruskými predstaviteľmi, so Spojenými štátmi americkými, s Čínou, proste aby naozaj vedel Slovensko prezentovať tam, kde je to potrebné a pomáhať Slovenskej republike týmto spôsobom. Ďakujem. Ja tiež súhlasím, u nás je tradícia, že na zasadania Európskej rady a na samity EÚ chodí predseda vlády, či aby som tiež túto tradíciu dodržal a nemenil by som to. Takisto súhlasím, že prezident môže byť veľký hráč v medzinárodnej politike. To neznamená, že sa nezúčastňuje zasadaní, že nevplýva na chod Európskej únie. Ako prezident by som určite vystúpil pred Európskym parlamentom, tak ako to urobil Andrej Kiska, a bol by som aktívny hráč v európskej politike. Ja si myslím, že neexistuje alternatíva členstva k Európskej únii pre Slovensko a Európsku úniu by sme mali chrániť, mali by sme ju rozvíjať a nemali by sme ju rozbíjať. Ja sám seba deklarujem ako proeurópskeho človeka. Hej, tuto konšpiračné weby, ktoré asi pán Harabín pozná, tie ma označkovávajú ako, že som eurooptimista a ja sa k tomu rád hlásim. Ja si myslím, že Európu treba rozvíjať. Ešte raz pre potreby pána ministríka zopakujem, že ja som za zachovanie Európskej únie, ale Európska únia sa musí vrátiť pôvodným cieľom. Tí, ktorí likvidujú Európsku úniu, sú práve momentálni reprezentanti v Európskej únie na čele s Junckerom, ktorí si atrahovali také právomoci, ktorými nemôžu súhlasiť členské krajiny. Jednoznačne sme sa ako Slováci nikdy nemali lepšie, ako sa máme teraz. Nikdy sme nemali väčšiu suverenitu, nikdy sme nemali väčší a vplyvnejší hlas v medzinárodných vzťahoch a v Európe sme vnímaní ako jedna úspešná krajina s úspešným príbehom, ktorá sedí pri tom najdôležitejšom stole, pri ktorom európska krajina môže sedieť, a to je v eurozóne. Aby som chcel ešte počiarknúť jednu vec, Európska únia, to sme predsa my. Veď my tam máme premiéra raz mesačne, raz štvrťročne. My tam máme ministrov, ktorí tam chodia každý mesiac. Bez súhlasu Slovenska sa nerozhodne v Európskej únii nič a toto si musíme pripomínať. Ja si myslím, že jadro je predovšetkým Ficová póza. Celá Európa má byť jadrom. Ja si nemyslím, že by sme tu mali vytvárať nejaké ostrovčeky a myslím si, že si to nemyslí ani Európska únia. My sa musíme snažiť, aby sme všetci spolu spolupracovali. A hovorme o skutočných dokumentoch Európskej únie a nie o nejakých chimérach jadra. Ja sa preto čudujem, že pán Ševčovič túto tému vôbec rozvíja, pretože nemyslím si, že je to na stole Európskej únie. Fakt je taký, bude summit v Rumunsku, v Sibiu, kde sa má rozhodovať o piatich scenároch, ktoré predložil predseda komisie Junckers. U nás sa vôbec nevedie debata o tom, ku ktorému z týchto scenárov sa chceme prikloniť, pretože to má zásadný vplyv na ďalší vývoj Európskej únie. Čiže my by sme tu nemali robiť nejaké literárne cvičenia, ale mali by sme konkrétne hovoriť, ako si predstavujeme ďalšie smerovanie únie. Mne sa páči ten scenár, a to je, aby sme pokračovali v tom, čo sme započali a rozvíjali Európsku úniu na tých základoch, na ktorých máme postavený. Hej, to je ten prvý scenár. Ja som proti tomu, aby sme prenášali ďalšie kompetencie na Európsku úniu. A to je to strašenie tým tvrdým jadrom a myslím si, že tu aj s pánom Mistrikom máme na to rôzny názor. To tvrdé jadro je v podstate pracovný názov pre to, čo znamená užšia integrácia. Veď dnes máme krajiny, niektoré sú v Schengene, niektoré nie sú. Niektoré sú v eurozóne, niektoré nie sú.
máme krajiny, ktoré sa rozhodli pre využívanie inštitútu verejného európskeho prokurátora, Maďari, Poliaci napríklad nie. Čiže máme tu už v podstate ten systém sústredených kruhov, kde máte skupinu členských krajín, ktoré sú vo všetkých týchto integračných zoskupeniach a to je vlastne tá skupina, ktorá má záujem aj sa posúvať ďalej, aj sa integrovať bližšie. A chcem aj pánovi Mistríkovi pripomenúť, že summit v Sibiu bude naozaj o budúcnosti Európskej únie, ale myslím si, že dôležitejšia otázka ako jeden z piatich scenárov bude, ako sa pripraviť na Európu po Brexite, lebo tá situácia môže byť veľmi dramatická. Ja som, pán redaktor, jednoznačne za zachovanie členstva v Európskej únii. Ale za zachovanie rovnoprávneho členstva. Európska únia je projekt, ktorý má slúžiť členským štátom. Európska únia sa postupne mení na diktatúru dovoleného názoru z Bruselu, na diktatúru príkazov a zákazov, na diktatúru nariadovania prijímania migrantov a iné otázky. Okamžite by som ich pri prvej príležitosti vetoval a neviem, že odkiaľ berete tú odvahu, že Krym bol anektovaný. Dňami. Ja si myslím, že to, že anexia Krymu bola v absolútnom rozpore s medzinárodným právom, je absolútne jasne daný fakt. A myslím si, že o tom sa jednoducho nemáme čo sporiť a myslím si, že taká krajina ako Slovensko, my musíme absolútne dbať na tom, aby sa dodržiavalo medzinárodné právo. Aby sme... Samozrejme, že došlo k anexii Krymu a o tom vôbec nemusíme diskutovať a možno je aj dobre, že sme si to tu všetci jasne otvorene povedali, kto má aké názory.